to. Dneska bude veľmi zaujímavý deň, pretože toto všetko si dneska vyskúšame. Prvé vozidlo, kolega ako pilot. No, prvý rozdiel proti normálnemu autu je radenie. Jednotka je tam, kde je 5, pod ňou je 2, hej. 3 je tam, kde by mala byť, 4 je tam, kde by mala byť. A z 5 je vlastne ako je 2. Plynu trochu. Nedivočit, je tam trošku vůle v řízení. No, tráfiš správnu rýchlosť. 2. Mali sme 4, prvýkrát tuším. Bola v riadení. Idem stále rovno. Zdochol nám motor a už sa nám nedarí naštartovať. A už sa nehýbe ani štarter, takže mám pocit, že je vybitá batéria úplne. Vozidlo číslo 2. Vraj by to mala byť ručná väzda, čiže páku máš klasickú úplne, hej? Zbiatočka je ako? No, ja neviem. Netušíš, hej? Sa to povie. Do boku skús otočiť? Nie, otočiť to, akože tak. Musíme 3. Ty kokos. Je to. Je to kamarátské. 2 je tam. To je fakt, že dobová scenéria. Je to fajn. Konečne tušíme, že kade ideme. Chvíľu sme trošku blúdili. Už sme sa celkom spriatelili aj s polosynchronnou prevodovkou. Čiže sanie motora. Vzadu tu je favorit údajne, 1.3. Máme otáčku mer prvýkrát dneska. A kdo jede tady? Znáš tu klasiku, pak se ti tak si osvítilo za rok a to víš, že už tam nebylo.